Vítajte na výstave Farba v mojom priestore, na ktorej svoja diela predstaví Ľubomír Miča. Verím, že výber diel vás osloví a že budete spokojní odchádzať z našej galerie. Dnes zahájime moju výstavu, ktorá sa volá Farba v mojom priestore, vernisážou, ktorú o chvíľu otvoríme. Na tejto mojej výstave sa prezentujem 29 oleomalbami na plátnach. Moja tvorba spočíva v abstraktnom uvažovaní. Využívam všetky dostupné vedomosti o malbe, ktoré potom dávam na plátno vo forme štrukturálnej abstrakcii. Diela na tejto výstave sú z posledných 5 rokov, ale teda väčšina je z minulého roku, z roku 2024. Mám tu aj 2 posledné obrazy, ktoré sú teda bez názvu, ale je tam zvláštnosť, že sú olejom malované na papieri a sú zarámované. Za mojej výtvarnej tvorby som vytvoril približne okolo 700 obrazov. Veľa z nich nemá názov, sú to obrazy, buď je to bez názvu, alebo je to len malba proste s popisným číslom. Malujem v podstate od malička, ale intenzívne som začal malovať v roku 2000, kedy som prestal účinkovať ako hudobník v kapele, tak som sa dal na takúto dráhu. Absolvoval som niekoľko kurzov, niekoľko výtvarných kurzov, štúdií rôznych v rámci Vysokej školy výtvarných umení. Začal som navštevovať výtvarníkov známych, ako je Marián Komáček, akademický maliar Emil Sedlák, Tano Buban a podobný. Som veľmi rád, že výstava sa uskutoční v týchto pekných priestoroch. Myslím si, že Igor Turuk to robí veľmi dobre. Teším sa, že sa opäť v našom centre dizajnu stretávajú priaznivci umenia, interiéroví dizajnéri, architekti, projektanti, aby teda spoznali krásu nádherných farebných diel veľkoformátových, ktoré oživili naše centrum dizajnu a bývania. Užite si tento večer, som rada, že ste jeho súčasťou. Pekný večer. Výstava Ľubomíra Miču v výstavných priestoroch New Living Center je vlastne takou zaujímavou, alebo by som povedala, pokračovaním jej série výstav, ktoré sme začali v Lani v Bratislave a pokračoval v Holiči. A teraz vlastne sa opäť predstavuje v Bratislave. A prečo spomínam tieto 3 výstavy? Že tam sú zaujímavé názvy. Farebné sny, farba a sny, gesto, štruktúra, konštrukcia a teraz je to farba v mojom priestore. To znamená, že už z týchto, vlastne dalo by sa povedať, názvov znamená, že pre ňoho farba je mimoriadne dôležitá, je základom jeho obrazov, základom jeho kompozícií, základom jeho štrukturovanej plochy, pretože s touto farbou v rámci obrazového priestoru narába špachtlami, štecami, rôznymi stierkami a vytvára také zaujímavé konfigurácie, zaujímavé štruktúry a tam cítiť aj jeho maliarsky rukopis, ktorý je absolútne gestický, preto ho aj radím do gestickej malby s podtextom informelu a myslím si, že farba je rozhodujúca v jeho tvorbe aj z toho dôvodu, že nie na každého pôsobí rovnako emocionálne, nie vždy je skombinovaná s určitou symbolikou, ale v jeho prípade naozaj ide na emocionalitu človeka, zahráva sa so symbolmi, čierna ako smrť, fialová, modrá ako duchovno, červená ako láska, nádej, žltá ako žiarlivosť a do toho sú svetelné efekty, ktoré svojím spôsobom vytvárajú zaujímavý zážitok, keď si tú malbu začnete čítať. Čítať tak, že sa do nej ponoríte. Samozrejme, že vytvoril si vlastnú rukopis, vlastnú osobitú tvorbu
ale v tých svojich začiatkoch pokúkoval po amerických expresionistoch, rakúskych, nemeckých. Najviac na ňo zapôsobil Arnulf Rainer, ktorý má podobnú gestickú maľbu, avšak Ľubomír Miča je naozaj veľmi osobitý vo svojom maliarskom rukopise a je vidieť, že hľadá svoju cestu. Čo sa mi na ňom veľmi páči je to, že strašne rád experimentuje. A to je aj vidieť v týchto rôznych štruktúrálnych podobách. Ten experiment je naozaj taký tvorivý, vnímavý a originálny. Na poslednej jeho výstave videl jeho dielo a musím povedať, že ma ohromilo. Veľká podsta a to, čo vidím dnes, je ešte lepšie ako to, čo som videl naposledy. Musím povedať, že tým abstraktným dielam skutočne patrí ten veľký formát, tak ako sme sa bavili, ale jeho dielo musím povedať, že ma veľmi oslovilo a preto som mu niečo ponúkol s malou dušičkou a som rád, že prijal tú moju ponuku a že dnes si budeme vymeniť tieto dve diela. Takže gratulujem tejto výstave. Myslím si, že aj tie diela, ktoré sú tu, budú veľkým klenotom toho, kto si takéto dielo potom prípadne zakúpi. Ďakujem pekne. Chcel by som sa poďakovať vedeniu New Living Centra, že nám umožnili usporiadať výstavu v ich priestore a výstavu samotnú môžete navštíviť do 10. maja 2025.